Je to ten istý graf poľnohospodárskej produkcie na Slovensku. A vrátim sa k tej otázke, prečo komunisti vyberali vhodných predstaviteľov, ktorí boli úspešnejší ako dnešní volení predstavitelia. Ako komunisti dokázali vyberať vhodných predstaviteľov. Ten dôvod bol jediný. Komunisti sa snažili, aby naše poľnohospodárstvo fungovalo čo najlepšie, aby bolo čo najproduktívnejšie, aby sme sa mali čo najlepšie. Kdežto volení predstavitelia po roku 1990 kašľali na všetko a išlo im vo veľkej väčšine len o osobný zisk. A takýchto ľudí my si volíme v slobodných voľbách, pretože bežný občan má svoje kopu starosti, on nemá čas študovať politikov, nemá čas študovať programy, poľnohospodárske programy. Proste volí tých, ktorí najkrajšie sa ukazujú v televízii, v rozhlase a vedia najviac alebo najkrajšie rozprávať, akí sú múdri.